Poďme sa spolu pozrieť na jeden fascinujúci príbeh. Predstavme si turistickú trasu, ktorá nie je len, obyčajným chodníkom, ale trasu, ktorá sa stáva nástrojom na ochranu a oživenie celého jedného regiónu. Dnes sa ponoríme do projektu Tour Vals de la Narina. Je to príbeh zrodený z hlbokej lásky ku krajine v srdci španielského regiónu La Marina. Presne tak, ako ho predstavil autor Joan Elies Andrés. A celé to začína práve touto myšlienkou. Je to vlastne filozofia celého projektu. Že hory nie sú bariéry. Naopak, sú to mosty, ktoré spájajú údolia, dedinky a samozrejme aj ľudí. Nejde tu teba o odlúčenie, ale práve o spojenie. A aká veľká je táto cesta spojenia? No, pripravte sa. Celá trasa má úctyhodných 128 kilometrov. To už je vzdialenosť, ktorá človeku naozaj dovolí ponoriť sa do krajiny, spomaliť a vnímať jej skutočný rytmus. A aby to nebolo málo, pridajme k tomu celkové stúpanie. Viac ako 5670 metrov. Viete si to predstaviť? To je ako keby ste zdolali Mont Blanc. Takže toto určite nie je len taká nedeľná prechádzka, ale poriadna horská výzva. A viete, čo je na tom celom naozaj fascinujúce? Čas. Čas, ktorý bol potrebný na to, aby sa tento nápad vôbec zrodil a zrealizoval. Celé to trvalo 8 rokov. 8 rokov plánovania, bádania, chodenia po teréne. To hovorí o obrovskom odhodlaní a vášni, ktorá za tým stojí. A kde sa ten nápad vlastne vzal? No, inšpirácia prišla z tých najslávnejších trás, ako napríklad Tour du Mont Blanc. Autori sa na ne pozreli a povedali si, počkať, prečo by sme niečo také nemohli mať aj my tu doma? Uvedomili si, že La Marina má úplne rovnaké, ak nie väčšie čaro a potenciál. Ale, ako sme už naznačili, toto nie je len o značení chodníkov. Trasa bola od začiatku navrhnutá s cieľom, ktorý ide ďaleko za hranice bežnej turistiky. Poďme sa teda pozrieť, čo sa za tým všetkým skrýva. Celú tvorbu viedli 3 úplne základné princípy. Takže poprvé, obnoviť staré tradičné chodníky, tie, ktoré ľudia používali po stáročia na presun medzi dedinami. Po druhé, a to je kľúčové, spojiť dediny tak, aby trasa viedla priamo cez ich srdce, teda cez námestia. A po tretie, zámerne viesť turistov okolo tých najdôležitejších miest, či už kultúrnych alebo prírodných. A tu sa dostávame k jadru veci. Cieľom totiž nie je, aby turisti dediny len tak obišli niekde po okraj. Práve naopak. Trasa je navrhnutá tak, aby ľudia prišli priamo do dediny, prespali tam, najedli sa, nakúpili si a podporili tak miestnu ekonomiku. Ide o vytvorenie udržateľného turizmu, ktorý je rešpektujúci a prináša skutočný úžitok. Dobre, tak sa teraz poďme vydať na takú malú virtuálnu prehliadku. Spolu objavíme zo pár príbehov, ktoré sú doslova vrité do tejto krajiny a verte mi, každý kameň tam má naozaj čo povedať. A toto je perfektný príklad toho prepojenia s miestnou kultúrou. Táto veta je z miestneho folklóru o strašiakovi menom Saginer, ktorý si berie neposlušnej deti. Je to pripomienka, že táto krajina je plná mýtov, legend a príbehov, ktoré sa odovzdávajú z generácie na generáciu. A tá krajina je ako kniha, ktorá odhaluje hneď niekoľko historických vrstiev. Napríklad vo dverách starých domov nájdete drevo až z amerického prístavu Mobile v Alabame. Je to svedectvo o dávnych obchodných cestách. Verejné práčovne zasa rozprávajú príbeh boja s epidémiou cholery. A miesta ako Caval Verde tie pripomínajú tragické vyhnanie moriskov. A aby sme naozaj pochopili hĺbku tohto príbehu, musíme vedieť, kto vlastne boli moriskovia. Neboli to žiadni cudzinci, boli to potomkovia pôvodného obyvateľstva, ktoré po stáročia formovalo túto krajinu. Stavalo terasy, budovalo zavlažovacie systémy. Ich vyhnanie bolo pre celý región obrovskou a nenahraditeľnou stratou. A tu je ďalší naozaj silný príbeh. Miestni ľudia si hovorili, že ten dlhý múr okolo sanatória Fontiles postavili preto, aby neunikol vzduch. Viete, taká detská povera. Skutočnosť je ale oveľa smutnejšia. Bol to múr strachu, múr izolácie postavený kvôli stigme lepry. A presne tento kontrast ukazuje, aké hlboké ľudské drámy sa tu odohrávali. A vidíte? Všetky tieto príbehy, všetky tie vrstvy histórie nás privádzajú k jednému jedinému bodu. K tomu hlavnému poslaniu celého projektu. Poďme sa pozrieť, ako sa z obyčajnej trasy stáva silná výzva k akcii. Autor projektu Joan Elies Andrés
to hovorí úplne jasne. Najväčšou hrozbou pre túto krajinu nie sú lesné požiare, áno sú hrozné, ale príroda je silná a dokáže sa obnoviť. Tá skutočne nezvratná škoda, tá prichádza s urbanistickou špekuláciou, s betónom, ktorý krajinu zničí navždy. Tento citát od autora to vystihuje úplne dokonale. Je to volanie po ukončení tej neustálej neistoty, v ktorej žijú miestni obyvatelia. Tej úzkosti, kedy príde ďalší developer a zničí ďalší kúsok ich domova, ich dedičstva. Takže aké je to konečné posolstvo? Tour Vals de la Marina nie je len nejaký turistický produkt. Je to nástroj. Nástroj na to, aby sme si znova začali vážiť toto územie. Nástroj na podporu života na vidieku. A hlavne nástroj na jeho účinnú ochranu. Je to vlastne akt obrany toho, čo je spoločné a nesmierne cenné. A tak končíme s touto otázkou, ktorá je trochu provokatívna a núti k zamysleniu. Môže niečo také jednoduché, ako je značený chodník, naozaj pomôcť zachrániť a zmeniť osud celej jednej krajiny? Nož projekt Tour Vals de la Marina je presvedčený o tom, že odpoveď je jednoznačné áno.